dobré ráno. Tak neviem, či ja som kaskadérka, ale keďže sme na výstave motocyklov, tak samozrejme nemohol chýbať príjazd na motorke. Tak ja som si to celkom užila, dúfam, že aj ten pohľad váš stal za to. Na tých kaskadérov sa práve teraz pozeráme, toto je jeden z nich. Honza, ahoj, dobré ráno. Dobré ráno. A práve na nich sa budete môcť prísť pozrieť v rámci výstavy. Majú totiž pripravenú show Gula smrti v slovenskom preklade. Prosím ťa, ako dlho trvá príprava na takúto náročnú show alebo na takéto náročné vystúpenie? Tak myslíš jakoby trénink nebo start? Áno, áno. Trénink, tak trénujeme zhruba 5 let na to a trénujeme tak v obden. Samozrejme, je to veľmi nebezpečné. V rámci malého priestoru sa hýbe niekoľko motocyklov, na ktorých sú živí ľudia, logicky. Máte tam nejaké istenie, nejakú bezpečnosť, niečo, že vieš, že naozaj sa mi nič nemôže stať? No tak to by se nemůže stát nic, samozřejmě ty budeš venku, ale nám bohužel občas jo, no. Takže, ale je to všechno o tréninku, o souhře a taky trošičku o náhodě, no. A už sa niekedy teda niečo stalo? Samozrejme, dúfam, že nie nejaké vážne niečo, ale že sa nevydarilo to číslo možno práve tak, ako ste chceli? Tak, jak říkáš, občas se nám to, no teď už je to takový lepší, ale kolikrát se nám to nevyšlo, ale tady to vyjde určitě. My vám samozrejme budeme držať veľmi silno palce. Motorky máte nádherné a celkovo tých motoriek je tu nádherných veľmi veľa. Tak Martinka, prosím ťa ešte raz, čo všetko od dnes až do nedele môžu návštevníci práve tu na výstave vidieť? Výstavy motocykel a boatčov, to znamená motorky a lode. Samozrejme všetko pre vodné športy a mnoho ďalšieho. Čo sa týka motoriek, tak okrem sériovo vyrábaných motoriek najznámejších značiek aj rôzne špeciálne úpravy, prestavby, sekcia Customs of Slovakia, rovnako testovacie jazdy pre malých adeptov, junior motoshow, kde si aj malé deti budú môcť vyskúšať jazdu na mini motorke a samozrejme teda aj kopa adrenalínu, okrem Globusu smrti, ktorý sme si teraz predstavili. To budú aj kaskadérske vystúpenia mototrialistov, stuntriderov a mnohých ďalších autogramiári, jazdcov z Rally Dakar. Čiže naozaj si myslím, že srdce každého muža určite až do nedele od dnes, ak príde do Incheby, nezostane chladné. Martinka, ja ďakujem veľmi pekne, samozrejme ďakujem aj chlapcom, budem im držať palce pri tomto nebezpečnom vystúpení. Dámy a páni, videli ste, počuli ste, viete, čo vás čaká v najbližších dňoch práve tu na výstavisku. Prajeme vám krásny deň, pozdravujeme do štúdia a máte pekný víkend a pekný deň.